Toto je viac než len maskara, je to moje tajomstvo, ako vytvoriť sebavedomý a prirodzený make-up. Pre tie, ktoré hľadajú rafinovaný a prirodzený vzhľad líčenia, je táto technika, ktorá trvá len 3 minúty a dosiahne prirodzene dlhé myhalnice, perfektná. Okamžite rozjasní oči a dodá im žiarivý lesk. Tento rok je predlžovanie myhalníc v móde. V poslednej dobe takmer každý používa maskaru a podkladovú bázu pod myhalnice. A tento úžasný produkt na predlžovanie myhalníc si absolútne zamilujete. Sanitank 3 v 1 podkladová báza pod myhalnice. Niektoré maskary môžu spôsobiť, že vaše myhalnice budú vyzerať husté, drsné a pavučinovité, takže výber správnej maskary je kľúčový. Receptúra Sanitank je tiež ideálna pre začiatočníkov. Jednoducho naneste na myhalnice a vyhnite sa pokožke. Aplikujte od koreňa myhalníc ku končekom. Nie sú potrebné žiadne profesionálne zručnosti. Dosiahnite prirodzene dlhé myhalnice už za 30 sekúnd. Vysokokvalitné vlákna jemne predlžujú vaše prirodzené myhalnice. Môžete naniesť viacero vrstiev bez toho, aby sa zhlukovali alebo vytvoril pavučinový vzor. Tento produkt je vodeodolný a odolný voči potu, vydrží celý deň bez zanechania stôp. Ďakujeme za váš záujem.